No Edko, konečne ťa tu máme. No, takže ja som počula, Edko, že si povedal, že podnikatelia si môžu za to, že sa im zvýšila tento rok elektrika. Lebo minulý rok neprišli za tebou a nedali ti nejakú požiadavku alebo akú pičovinu, alebo čo si povedal, alebo nejaký podnet, že viete čo, pán premiér, mne sa tak zdá, že budúci rok sa bude zvyšovať elektrika, čo keby ste s tým bola čo robili? Však sebe to jebe, aj všetkým vám tam. Ako, vidíš, čo sa deje? A ty sa ideš teraz vyhovárať na podnikateľov. No vy ste úplne hajzli. No, takže vôbec to takto nebolo. Neprišla žiadna požiadavka, nikto nič nenamietal. Tak sme mysleli, že sú spokojní, že s tým rátajú. Koľko ste vám to úplne tam hrabe na tie hlavy? Ja to nechápem, jak sa volá, čo takéto sproste môže okotiť. No ani ja. Ešte, že ja som normálny. Ja som sa snažil, teraz nám prišla požiadavka, tak to riešime. Áno, výborne, ďakujem vám. Choste do prdele. No a ešte si pozrieme, ako to vypadá na našich zjazdovkách. Juuu, to je paráda, Egino, čo povíš? Jaj! Toto je životík. Jaj, to je super, len ma drž, lebo ja som na lyžach nestal, už aj nepamätám. Hoho, neboj sa, však vleky máme zadarmo. Fakt, ozaj, kurva, však to je tvoje. Počúvaj, Borku, a tebe sa elektrika nezvíhala troška takto. Tiebe, nabori sa, zvyšovanie cen neplatí. To ozaj, kurva, však tie vleky musia zozrať aj teba, toľko elektriky, to je normálne. Ja to mám v piči, jaj, tu je najlepšie na tejto zjazdovke. Ja mám elektriku furt rovnako, je to, že mám srať. Ja si ju ešte aj znižím, keď si ja budem ešte aj menej platiť. Teda Boris, to si vychytal, kurva, ešte, že si ma zobral, si kamoš. Počúvaj, Igino, a prečo máš ženské šaty? To mám Paulinkine, lebo som sa zjebal do kaluže, dole to je roztopené, tak mi požičala. Ináč som hetero. Ja dobre, lebo už som sa lákol, keď ma tak pevne držíš za ruku. Poďme, obejdeme sa. Všetkých pozvaláme dole, ak čakajú na vleky. Kurva, veď je to moje. Borko, a ideš na referendum? Čo ti jebe, veď tu je krásne na tomto svete, jaké referendum? Teraz čo bude sobotu, môžem ho jebať. A ty ideš? Ja som ako správny občan, idem. Ale zaškrknem, že nie. Ty si zákerný, Igor, tak to má byť. Na tomto svete je krásne. Pozdravujeme všetkých slušných podnikateľov a aj tých neslušných. Majte sa krásne a nezabudnite. Nezabudnite ísť na referendum, lebo ja idem. Ja sa budem lyžovať a obehovať. Majte sa. No, tak vidíme, že na slovenských zjazdovkách to žije, je veselo, ľudia sa tešia, takže není problém ako. Jedine Boris nemá problém, ostatní majú problém, kurva. Takže minajte menej elektriky, kurva, lebo vám bude zima a budete hladní, alebo žrať surové jedla. Mňa to nezaujíma, ja mám peňazí dosť. A čo hovoríš na to, že Ríšo odišiel teraz do Maďarska na voľaký odtučňovací pobyt alebo na voľaký oddych alebo ja neviem čo a teraz ešte aj referendum ide a on sa akože odjebe. No a máme tu exkluzívne zábery Ríška pri masáži, takže poďme si to pozrieť. Tak a mám ťa! Au, Zuzá, prestaň, čo ti jebe, jak ma to bolí, pusti mi tú nohu! Teraz sa odjebeš na odtučňovačku, keď sa tam potrebujeme. Celé Slovensko je v prdeli a ty si ide vyvalovať čunky? Aaaa, Zuzá, si normálna, pusti mi tú nohu. Kurva, však pozri sa, jak mi to pomohlo. Kúkaj, aký som krásny, vyšľachtený, aký som pochnutý. A ukáž, a ozaj, to si kurva. A to pôjdem aj ja potom, aha. Ha, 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 však to tak fajn si pochudol. Ale to ma nezaujíma, čo tu robíš, kurva, teraz? Keď sme v takýchto sračkách. A ešte ide aj referendum. Ideš na referendum? Jasné, že to stíham. Však hovorili, že na 3 týždne si išiel. No a tak potom asi nestíham. Nejdem. Ja sa budem pekne tu na vyšľachťovať. Zuzá, pusti ma. Bolí ma to. Ešte to trošku potlačím, aby si zapamätal, kurva. A potom ťa možno pustím. Zuzá! Ups, no tak to sme mali krásny živý vstup z Ríškovej masáže a vidím, že sa tam má veľce fantasticky. Kurva, však ho tam úplne ničila. Ticho, zaslúžil si. Počkaj ma potom po vysielaní. Chlapci sa na teba chystajú. Dostaneš nakladačku. Ďakujem pekne. Maj sa krásne.